Po 2 týždňoch sa z dopravného oka hlásime opäť. Dnes sa pozrieme na to, čo do roku 2014 pre vás pripravil náš autoklub Slovakia Assistance. Tak ako sa neustále rozvíja cestná sieť a pribúda na nej denne množstvo aut a vodičov, tak sa snaží aj náš autoklub rozširovať svoju ponuku služieb. V spolupráci so svojimi európskymi partnermi rozširuje možnosti tak pre svojich členov, ako aj pre ostatnú motoristickú verejnosť. Nie sú nám ľahostajní motorkári, takže v rámci klubového celoeurópskeho programu Show Your Card pre nich autoklub pripravil asistenčnú pomoc v klubovom programe Assist Card Moto. Vďaka tomuto projektu majú aj motorkári zabezpečenú pomoc dispečingu ASA non-stop na čísle 18112, taktiež technickú pomoc na ceste v prípade poruchy, havárie či samozavinení. Samozrejme, ako členovia autoklubu Slovakia Assistance majú možnosť využívať celý zľavový program na cestách Európy a taktiež tankujú v sieti čerpacích staníc Adžip na Slovensku a v Českej republike lacnejšie pohodné hmoty do svojich dvojkolesových tátošov. Čím máte staršie auto, tým sú s ním obvykle spojené aj väčšie starosti, no oveľa spokojnejšie budete jazdiť, ak budete našim členom s asistenčným programom Old Car, ktorý autoklub pripravil pre majiteľov vozidiel vo veku 10 až 15 rokov, ktoré ešte nemajú najazdených 300 000 kilometrov. Old Car zahŕňa administratívnu a technickú pomoc pri poruchách a nehodách na území Slovenska nepretržite cez svoj dispečing a telefónne číslo 18 112. Pre tých, ktorí chcú len v krátkom časovom období využívať asistenčné služby, pripravil autoklub 2 produkty krátkodobej asistencie, a to Tourist Assist 14 a Tourist Assist 30. Sú časovo obmedzené na 14 a 30 dní, doslova za symbolický jednorázový poplatok s asistenčným pokrytím na cestách Slovenska a aj ostatnej Európy. Takže ak vás naša ponuka zaujala, nájdite si čas a navštívte webovú stránku autoklubu Slovakia Assistance www.asaauto.sk, kde sa dočítate o všetkých možnostiach klubového členstva, asistenčných služieb a benefitoch medzinárodného programu Show Your Card. Naša dnešná otázka znie: aké je telefónne číslo dispečingu autoklubu Slovakia Assistance? Vaše odpovede posielajte na mailovú adresu dopravneoko@asaauto.sk. Do predmetu správy napíšte slovo súťaž. Nezabudnite na svoje kontaktné údaje. V nasledujúcej relácii sa dozviete mená výhercov. A o čo dnes súťažíte? Autoklub Slovakia Assistance venoval do dnešnej relácie klubovú členskú kartu programu Show Your Card typ standard, ktorá umožňuje motoristom využívať popri asistenčnej pomoci aj zľavy a výhody v celej Európe. Ušetríte aj na nafte či benzíne v sieti čerpacích staníc Adžip, na Slovensku 4 centy a v Česku 1 korunu na každom litri. Druhou cenou je balíček praktických predmetov do auta, ktoré sa vám zídu pri každej príležitosti. Na záver ešte gratulácia 2 výhercom z minulej relácie, ktorí správne odpovedali na predchádzajúcu súťažnú otázku. Sú nimi Michala Púčiková, získava klubovú kartu programu Show Your Card, a Marián Tolnaj, ktorý získava balíček praktických predmetov do auta. Obom výhercom srdečne gratulujeme. Na záver dúfam, že vás ponuka autoklubu Slovakia Assistance v jeho programe Show Your Card zaujala a verím, že sa onedlho stanete našimi členmi. Dovidenia o 2 týždne a nezabúdajte, píšte, pretože stále hráme o zaujímavé ceny.